Novú periodicitu zvozu komunálneho odpadu z rodinných domov schválili poslanci na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva v minulom roku. Takéto väzdenko bolo prijaté hlavne z dôvodu, že mesto Handlová má záujem, aby ľudia zvýšili percento triedenia odpadu. Čo sa týka triedenia odpadu v meste Handlová, tento systém bol nastavený ešte v roku 2006. Bohužiaľ sa stretávame s tým, že tá miera vytriedenia, ako aj informujem obyvateľov, je okolo 30%. Viackrát sme hovorili o tom, že zákon, ktorý hovorí, že v podstate by sme mali znižovať tony, ktoré sú uložené na skladku, títo sú stále z roka na rok viac spoplatňované. Je to tabuľka, ktorá je súčasťou zákona. To znamená, že keď nebudeme triediť, budeme dávať viacej odpadu na skladku, tým viac budeme platiť. Toto sú všetko náklady, ktoré sa premietajú do poplatku za komunálny odpad, keďže mesta ako také nemôžu aj z rozhodnutia NKÚ financovať krížovo nakladanie s odpadmi. Takže do toho poplatku vlastne vstupuje jednak triedenie, jednak ukladanie komunálneho odpadu na skládku, ale samozrejme náklady na odstraňovanie čiernych skládok. Obyvatelia rodinných domov, ktorí poctivo odpad triedia, väčšinou za jeden týždeň 120-litrovú kukanádobu nenaplnia. Spoločnosť Hatter Handlová bude ponovom odvážať komunálny odpad z rodinných domov raz za 2 týždne. Fungovať budeme tak, že teraz na začiatku roka si v podstate chceme vyčistiť priestor. Znamená, že vyčistíme ešte v starej frekvencii každý týždeň, ale od budúceho týždňa prakticky nabiehame na dvojtýždňový cyklus. Pokiaľ boli naozaj naučení ľudia v rodinných domoch, že vývoz komunálneho odpadu je napríklad v utorok, môže sa stať, že sa posúva, ale ak sa posúva, tak dostane do schránky oznám, na ktorý deň a prípadne, či je to rána alebo poobedná. Harmonogram zberu komunálneho odpadu z rodinných domov nájdete na stránke mesta. Handlová je v ňom rozdelená do troch rajónov podľa ulíc. Z každého rajóna odvezú zmiešaný odpad v iný deň každý druhý týždeň. Robil som prepočet. A tým, že v jeden týždeň ušetríme nájazd kilometrov, tak určite tie náklady budú nižšie. My sme nie jediné mesto na Slovensku, ktoré niečo takéto zavádza. Sú ďaleko väčšie mestá, ktoré to zaviedli tiež a sľubujú si od toho úsporu finančných prostriedkov. Momentálne sme vo fáze, kedy sa toto VZN-ko, môžeme povedať, testuje. Uvidíme, aký je dopyt obyvateľov, ako sa s tým vysporiadajú, ale určite tým primárnym cieľom je, aby ľudia viac separovali. Stretávame sa aj s takými názormi, že samozrejme, že sa nám budú vytvárať viaceré skládky, čierne a tak ďalej. Vôbec to nie je pravda. Ten, kto má naozaj oprávnený teda dôvod, že by potreboval ešte jednu kukanádobu, to sú vlastne veľmi ťažké sociálne prípady, tie môžu požiadať o ďalšiu nádobu, budeme to vyhodnocovať a na základe toho ešte môže dôjsť v tomto roku k zmene všeobecne záväzného nariadenia. Frekvencia zberu odpadu zo sídlisk a z činžových domov v meste zostáva zatiaľ nezmenená. Samospráva sa momentálne zaoberá možnosťami, ako pripraviť spravodlivý systém hospodárenia s odpadmi pre celé mesto. Toto je začiatok veľkej zmeny, ktorá sa týka nakladania s odpadmi v meste Handlová a tým ďalším krokom je vytvoriť spravodlivý systém, ktorý bude založený na vážení odpadu.